Takže čaute, toto je moje prvé video a je to video z hry Minecraft a má to byť let's play, ale vzhľadom na to nie je let's play a je to jeden z najlepších modov, ak som kedy videl, bojové mody a sú to, čo môžete craftiť a pokladať hoci kde v hlave, to je napríklad hlava Endermana, hlava zombieho a hlava skeletona. Môžete si napríklad vyzdobiť krv, ako keď nad krvou napríklad majú hlavu jelenia, alebo tak, medvedia. Už tam napríklad môžete dať Endermana, zombie alebo skeletona. A myslím, že v iných verziách Minecraftu ide pavúk a villager a ešte creeper, to je jedno. Tak ako sa tieto hlavy craftia, môžete si s tým potom aj vyzdobiť dom a pred domom, tak najskôr si ukážeme ender hlavu. Takto ich nenájdete. Možno myslím, že v Too Many Items, ale to neviem tiež. Teraz ukážeme zombieho, to je zombie meso. No, to je zombie hlava. A posledná, ako si ukážeme, to je skeleton hlava. No. Tak takto a môžete s tým hocičo vyzdobiť. Tak, dole popisu bude návod, ako to tento mod no ako nainštalovať a tak. Myslím, že to funguje do multiplayeru, tam myslím, neviem. A ja vám tam dám môj link na verziu 1.2.4, to je lebo mám iba na telefóne, tam je aj návod, myslím, že k tomu bude treba aj modloader, a to už jedno. Takže to je z tohoto modu asi všetko, začína pršať. Tak, ďalšie video bude určite let's play z Minecraftu, už my máme rovný. Dúfam, že sa vám toto moje prvé video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak lajkujte. Ak sa vám fakt páčilo a chcete ďalšie videá, tak mi dávajte odber. Samozrejme to komentujte. A to je vlastne z tohto videa všetko, to už som. Takže čau.